Prvý vlog z Around Banská Bystrica, kde budem vlastne pre vás točiť bystrické spoty, ako to tu vyzerá a tak. Takže toto je vlastne prvý spot, ihrisko, ktoré ja osobne mám veľmi rád, lebo sa tu dá vyhrať strašne. Tu hrazdy sú tu sú ďalšie hrazdy. Dá sa tu strašne vyhrať, veľa precízov. Tam to pokračuje ďalej. Ďalšia časť, tam sú dobré stromy, lavičky sú tu peckové. Proste dá sa tu strašne vyhrať. Určite vám radím, keď prídete do Bystrice, prísť na tento spot. Fakt sa to tu oplatí. Je to tu proste pecka a razdy, precízy, lavičky, oďačky. Za mnou je akurát, ako vidíte, tá časť, tá prvá. Vlastne teraz prejdeme do tej druhej. Takže vlastne tam veľmi ani nemáme čo, len také palm dropy. Tu sú tie parádne stromy. Čekujte. Pecka, lezenie, ďalší. Tam sú ďalšie. Tu je takýto super druh na blocking, alebo niečo na ten štýl. Neviem, tu sa už asi dávam. A teraz prichádza tá najlepšia časť. Takéto vláčiky, na ktorých zvyčajne skáčame precízy, backflipy. Čo sa dá proste. Tak toto tu vyzerá. Spotom. Vidíme sa pri ďalšom. Čaute.